Ahoj, pomôž nám pobaliť školské potreby do školskej tašky. Ktorý predmet máme vložiť do batohu? Ceruzku alebo vankúš? Ceruzku. Áno, správne. Ceruzku. Čo si má so sebou zobrať do školy? Stan alebo zošit? Zošit. Správne. Zošit. Pobalíme aj gumu na gumovanie? Áno. Presne tak. Aj gumu budeme potrebovať v škole. Čo má vložiť do školskej tašky? Strúhadlo na ceruzky alebo vianočný stromček? Strúhadlo na ceruzky. Presne. Strúhadlo na ceruzky. Peračník alebo činka patrí do školskej tašky? Peračník. Áno, šikovné dieťa. Ktorý z predmetov budeme potrebovať v škole? Televízor alebo pravítko? Pravítko. Správne, pravítko. Má si so sebou zobrať aj koleso? Nie. Presne tak. Koleso nebude potrebovať. Čo využije skorej? Kružidlo alebo vesmírne lietadlo? Kružidlo. Výborne, kružidlo. Má si so sebou zobrať učebnice? Áno. Presne tak. Bude potrebovať aj učebnice. Čo si má so sebou zobrať do školy? Opicu alebo kalkulačku? Kalkulačku. Kalkulačku. Šikovné dieťa. Čo má vložiť do tašky? Hasičské auto alebo desiatu? Desiatu. Správne, desiatu. Má si so sebou zobrať aj psíka? Nie. Presne. Psíka nie je potrebné zobrať do školy. Výborne. Pobalili sme školskú tašku a sme pripravení do školy. Ak sa ti naše video páči, tak daj odber na náš kanál.